Chcem ti dnes položiť jednu veľmi jednoduchú otázku. Koľkokrát si dnes počas dňa otvoril svoj mobil? Koľkokrát? A koľkokrát vôbec vieš, prečo si ten telefon otvoril? Možno si chcel len zistiť, koľko je hodín. Alebo ti prišla nejaká notifikácia. Alebo to už bolo zo zvyku, že automaticky mozog potreboval, aby ruka siahla do vrecka, otvorila telefón a scrollovala. A možno si len išiel pozrieť ten čas a zrazu si uvedomil, že si na TikToku a sleduješ videá. Koľkokrát sa ti to za deň stane? Možno si to nepamätáš a možno si teraz hovoríš, že sakra, ono sa to naozaj deje. Áno, náš mozog funguje úplne inak ako pred 10 či 20 rokmi. Zvykol si na mnohé vyrušenia, dokonca rozprávky už nie sú také ako kedysi. My sme sedeli pri rozprávkach a nemali sme problém ich dopozerať. Teraz novodobé rozprávky sú také, že tam je v kuse nejaký stimul. Sú prestimulované, deti sú prestimulované a potom sa čudujeme, že neudržia pozornosť. Rovnako my nedokážeme udržať pozornosť. Len si to predstav, koľkokrát za deň otvoríš telefón úplne zbytočne. Neustále nejaká správa, nejaký e-mail, nejaký hovor, nejaká notifikácia z akejkoľvek sociálnej siete, keď to nie je TikTok, zrazu je to Instagram, potom je to Facebook, potom zase TikTok a len sa to strieda. A ty všetko stále sleduješ, nasávaš. Keď chvíľku sedíš, tvoj mozog sa už nudí a potrebuje nejaký nový stimul. Zvykol si na to, že má rýchly dopamín, že ho má každých pár sekúnd z toho nového rílka. Dokonca nevydržíš niekedy ani pri tých rílkach, ak sú dlhšie. Stále len scrolluješ a potrebuješ tomu mozgu dopriať niečo nové. A potom ten mozog nevydrží pri normálnej hlbokej práci. Ani sa k normálnej hlbokej práci nevieš dostať, pretože stále siahaš po telefóne. Ak je mozog vyrušený, veľmi dlho trvá, kým sa opäť dostane do hlbokého sústredenia. Ale ja mám pre teba dobrú správu. Aj to hlboké sústredenie. Tá pozornosť sú ako svaly a dajú sa vycvičiť. Vieš sa postupne zbaviť závislosti od toho, že stále potrebuješ nejaký nový stimul. Dá sa toho zbaviť. Ale ak už takto funguješ roky, nečakaj, že tá zmena príde zo dňa na deň a že bude jednoduchá. Ak ale vytrváš, tak sa ti to môže podariť. A ak chceš ucelenejší systém, tak chod na moje Hero Hero, kde už aj čoskoro štartuje 30-dňová výzva Stop prokrastinácii, kde práve prejdeme aj touto témou. Link nájdeš v popise tohto videa, alebo ti ho teraz poviem, herohero.co Frederik Smikal. Ako sa teda konečne naučiť sústrediť? Ako byť sústredený? Tak v prvom rade je to takých 5 krokov, ktoré aj mne samému pomáhajú, keď niečo potrebujem. Tým prvým krokom je vypnúť si notifikácie. Ja ich mám vypnuté non-stop. Môžeš si ich vypnúť pred prácou, alebo si ich vypni natrvalo. Ďalšou vecou je nemať pri sebe telefón, mať ho v inej miestnosti alebo ideálne tak, že nebudeš len siahať a budeš mať vypnuté zvuky. Ak ľudia budú niečo potrebovať, zavolajú ti a ty uvidíš zmeškané hovory, prípadne správy po tej hlbokej práci, ktorú potrebuješ vykonať a potom sa im budeš venovať. V tvojom vyhradenom čase. Ty nepotrebuješ okamžite riešiť telefonáty. Samozrejme, ak nemáš takú prácu. Treťou vecou je pracovať v blokoch. V 20-25 minútových blokoch. Prípadne ten úplne prvý ranný blok, ak začínaš pracovať niekedy ráno okolo 8, prípadne skôr alebo okolo 9, urob si kľudne 90-minútový blok. Ja som v týchto blokoch fungoval už pred rokmi. Začal som 90-minútovým blokom, potom som si dal prestávku 50 minútovú a potom som išiel na tie kratšie bloky. Aby mi tá pozornosť vydržala, aby som mal sústredenie, aby som mal naozaj hlbokú prácu. Nemusíš začínať 90 minútami. Kľudne začni
15, 20 minútami hlbokej práce, dáš si budík, zazvoní, dáš si krátku prestávku. Trošku sa poprechádzaš, popozeráš, urobíš nejaké očné cvičenia, čokoľvek, sadneš si k tomu a ideš znovu. Zazvoní budík, dáš si čaj alebo kávu alebo vodu a ideš ďalej. A takto začneš trénovať postupne mozog na to, aby vydržal pri tej hlbokej práci. Ono to nepôjde hneď, ale postupne to pôjde, čiže práca v blokoch. Takisto, trénovanie tej pozornosti začína v 2 minútach, na 3 minútach. A keď sa preruší tá pozornosť, že ti mozog niekde ujde, nevadí. Nebuď na seba nahnevaný. Len pokračuj. A keď to už zvládneš 2-3 minúty, daj 5. Keď zvládneš 5, daj 10. Potom daj 15. A uvidíš, ako to pôjde. Takže telefón ďalej od seba, vypnuté notifikácie, práca v blokoch, pravidelné trénovanie tej pozornosti. No a ideálne, prestať počas dňa zbytočne scrollovať sociálne siete. Ja som ich úplne vymazal a absolútne mi nechýbajú. Ak ich potrebuješ, tak nastav si nejaký časový limit alebo niečo, aby si sa do ňoho vmestil naozaj iba vo chvíľach, keď potrebuješ ísť na sociálnu sieť. Napíš do komentára, ako to máš ty. Či pravidelne potrebuje stále tvoj mozog nejaký nový stimul, alebo si tým už prešiel a už dokážeš udržať pozornosť. Lebo keď ideme čítať knihu, pre mozog je to nudné. Tam nemá stále nejaký nový stimul. Alebo keď ideme pracovať. Je to náročné. A keď už konečne sa ponoríš do hlbokej práce a vyruší ťa notifikácia na telefóne, ty sa naspäť dlho dostávaš do toho fokusu a bere ti to zbytočne energiu. Napíš do komentáru, ako to máš ty. Ak chceš ucelený systém, ako sa toho zbaviť, tak, alebo ako sa naučiť sústredenosti, herohero.co/Frederik Smikal. O pár dní štartuje aj veľký program Stop prokrastinácii, na ktorý bude nadväzovať 90-dňový podporný program a jednoducho budeš tam mať stále skvelé materiály, ktoré tam nájdeš už aj teraz. PDF na stiahnutie, rôzne videá, ako si aj svoje návyky budovať. Takže ja sa tam na teba budem tešiť. A tu takisto, ak ti tieto videá niečo dávajú, daj like, komentuj, zdieľaj a ja sa na teba budem tešiť opäť už čoskoro. Ahoj.